samotní hasiči okamžite kvetú vozidlo, zabezpečujú ho, pretože môže dôjsť výjazdu, požiaru, výbuchu, plus kontrola airbagov, ktoré môžu byť aktivované, nemusia. V prvom rade je tam predlekárska pomoc, vidíte, že môže byť, často aj je postihnutá krčná chrbtica, čiže zabezpečenie krčnej chrbtice, vitálnych funkcií, kontrola zranených. Teraz máte možnosť vidieť hasiča, ktorý odpája prívod od batérie vozidla, ktorá môže spôsobiť skrát a následne treba aj aktiváciu airbagov, čo sa dokonca stalo. Bol vlastne zranený aj príslušník hasičského záchranného zboru. Všimnite si ešte postavenie vozidla. Jedno vozidlo vpredu, druhé vozidlo vzadu. Je to preto, aby sme sa chránili pred prípadným nárazom ostatných vozidiel, plus tvoríme svetelne dostatočne výrazné označenie dopravnej nehody. Stalo sa už, že aj počas tejto práce, ktorú momentálne vidíte mojich kolegov, ktorú vykonávajú, nezodpovedný vodič nedokázal zabrzdiť a zasiahol jedného kolegu. Takže aj preto má veľké odôvodnenie to, že vozidlá sú postavené tak, ako sú. Práve sledujete, že už evakuujú zranenú osobu, ktorá môže byť v bezvedomí. Následne by bol vykonaný transport do vozidla EZP. Ďalšiu nemôžu vyprostiť, pretože došlo k takej deformácii vozidla, že bude potrebné nasadenie hydraulického náradia a v podstate k evakuácii dôjde až po nasadení tých nožníc a rozpínavacích triešť. Práve vidíte, ako sa štartuje pohonná jednotka, vyťahujú sa hydraulické náradie, no a pokračuje celá činnosť zameraná na záchranu druhého člena posádky. To náradie, ktoré vidíte, je pomerne ťažké. Ak sa jedná o zložitú dopravnú nehodu, že je tam viacero, ale jedna sa nedojedná, a to je tam viacero zranených osôb, viacerých vozidlách, ako to treba zvídať na diaľnici, tak je čo robiť, ak s tým pracujete 10-15 minút, je to veľmi fyzicky náročné, preto hasiči musia byť fyzicky zdatní, aby túto normálnu ťažkú techniku účelne a rýchlo využiť. Momentálne sa snažia dostať cez dvere vodiča, je to vždycky taký štandardný postup, ak to dovoluje poškodenie a deformačné zóny toho vozidla, ktoré je zdeformované. Odstránia sa dvere, ide sa cez stred na závod, potom idú pánky a potom podľa potreby sa dáva preč volant, prípadne z hrudníka postihnutej osoby. Často sú zasiahnuté dolné končatiny, kde dochádza k takému javu, že motorová časť je priamo navalená na poranené nohy. Je to veľmi bolestivé, preto sa vždy snažíme postupovať opatrne a s citom. No a následne potom dôjde k odstráneniu strechy. Je veľmi dôležité vytvoriť si tým priestor, pretože zranenie vodiča môže byť veľmi vážne a vždy je potrebné ho trebať za cenu toho spáleného času priamo na mieste nehody, znači stabilizovať priamo tam a až potom po fixovaní zlomených končatín, po ošetrení tržných rán, po ťažkých stavov, keď dochádza ku masívnemu krvácaniu, až potom ho vlastne transportovať. Momentálne môžete vidieť ešte, že zranená osoba je prikrytá dekou, je to preto, aby sme pri odstraňovaní ostrých častí skla, ktoré môžu prasknúť, aby nedošlo ešte k ďalším zraneniam, ktoré nesúvisia s dopravnou nehodou a s vyprostením. Vždy sa snažíme postupovať veľmi opatrne, ako som spomínal, citlivo, aby nedošlo k zraneniam alebo zbytočnému utrpeniu postihnutej osoby.
Vidíte, že je na to potrebné viacero hasičov, nie je to vždycky tak. Stále sa hlavne pre našich kolegov je to veľmi ťažšie so samým vlastníkom, ktorí pracujú 3-4. Tu máte možnosť vidieť viacerých hasičov, ktorí si dokážu poradiť aj s týmto. Takže momentálne došlo aj k poslednému kroku, ktorý som vám spomínal, do strany strechy. Sú tam nosítka Desport, ktoré sú vynikajúce a sú priamo napravené na veľmi rýchly transport z vozidla havarovaného a rôznych polohách umiestneného vodiča, ktorý je zranený, tak veľmi rýchlo pomocou týchto nosítok je možné transportovať. Vždy je tam samozrejme veľmi dôležitá spolupráca. Hasiči pracujú v tíme, ako som spomínal, veliteľ zásahuje z červenou pribou. On veľmi usmerňuje, aj keď samozrejme celá činnosť je už dopredu nacvičená a overená množstvom zásahov, ktoré už títo páni majú za sebou. Určite to nerobia ani jeden z nich prvýkrát. A myslím si, že je to aj vidieť. Všade chodia, Tak a už je vonku zranená osoba. Ak som dobre si to stopol, tak to netrvalo viac ako 5 minút. A obidve osoby sú už mimo vozidla. Môžeme povedať, že sa aj